Vítam vás u nového videjka. Dneska sa hoši budeme googlovať. Toto je Google Myself 2025. Urobíme to úplne rovnako ako všetky predošlé roky, ale s tým, že dneska to urobíme inak ako minulé roky. Dneska sa nebudeme googlovať klasicky, že proste napíšem toto do Google a nájdem výsledky. Nie, dneska budeme na googlovanie používať umelú inteligenciu. Dneska sa AI-ka budem pýtať veci na mňa a budeme kontrolovať, či je všetko správne. Ale to vlastne nie je Google Myself, pretože AI-ko není Google. Nie, to nie je pravda, borci. Toto bude video Google Myself, pretože budeme používať AI-ko od Google, ktoré sa volá Google Gemini, alebo Google Gemini, hovorte si k tomu, ak chcete. Ktorý je zároveň sponzorom tohto videa a je to úplne super, lebo tak či onak som Google Myself tento rok chcel natočiť, takže mi aj táto spolupráca krásne padla do hľadačika. Dobrý deň, Samuel. Ahoj, ako sa máš? Ahoj, ďakujem, mám sa dobre, som pripravený ti pomôcť čímkoľvek potrebuješ. A ty, ako sa máš dnes? Jak sa môžeš mať dobre, keď si reálne robot? To je skvelá otázka, plne rozumiem. OK, ja. Dneska budeme presne toto AI-ko používať na to, aby som si vyhľadal nejaké veci o samom sebe a môžeme hneď ísť na to. Je veľmi teda dôležité povedať, že toto tu AI-ko nie je vyhľadávač, že na vyhľadávanie je to stále klasický Google, ktorý je o mnoho presnejší. Toto AI-ko napríklad môžem vytvoriť na toto. Čumte. Napíš mi krátku prezentáciu o živote Studio Moon TV. A teraz sa Google pripojí a už mi to hneď napíše úplne všetko. Takže to ideme skontrolovať. Studio Moon TV, YouTuber, ktorého tvorba baví milióny. Wow. Ďakujem, že o mne pekne takto zdvorilo rozprávaš. Kto je Moon? Samuel William Mištík je jeden z najpopulárnejších a najsledovanejších slovenských youtuberov. Pochádza zo Sabinova, východné Slovensko, ale aktuálne žije a tvorí v Prahe. Všetko je správne. Je známy nie len ako youtuber, ale aj ako kameraman, strihač, zvukár a fotograf. Svoje zručnosti naplno využíva vo svojej tvorbe. Neviem, či som akože úplne známy ako kameraman, strihač alebo zvukár, ale spomínal som to v podcastoch, že som študoval filmovú školu, kde som študoval všetky tieto veci. Takže technicky to pravda je. Čo tvorí? Jeho kanál Studio Moon TV bol založený v roku 2014 a rýchlo si získal popularitu vďaka mimoriadne kvalitným a energetickým videám. Mimoriadne, neviem, či by som tam dal, že mimoriadne, lebo moje videá boli stále robené úplne na rýchlo, ale minimálne tú energiu to malo, jo. Ale kvalitu si každý určite subjektívne. Zameriava sa na rôznorodú tvorbu, vrátane animácií, často spracoval svoje príbehy a zažitky do putových animácií, čo je pravda, veľká pravda. Gaming a hranie hier, najmä populárne videá z hry Minecraft, vlogy a výzvy, zdieľa momenty zo svojho života, cestovania a robí zábavné výzvy. Super. Jeho edity a spracovanie videí patria k špičke na československej YouTube scéne. Podľa toho, čo mi hovoria fanúšikovia na mojich akciách, no tak je to pravda a veľa ľudí ma chváli za ten môj strih, aj keď si myslím, že môj strih je furt v porovnaní so zahraničím akože nie až tak veľmi dobrý, ale na naše pomery to môže byť fajn. Je pravda, že som si do miliónu všetky svoje videá strihal sám. Aktuálne si 50% mojich videí zobere strihač a bol jeden z prvých Slovákov, ktorí dosiahli na YouTube hranicu 1 milióna odberateľov. Bol som oficiálne druhý, aj prvý bol Gogo. Dávno pradávno a potom nikto nič. A milión som potom získal ja, tretí bol asi Mister a teraz štvrtý dosť pravdepodobne bude Duklok. Moon má silné hudobné základy. Kedy si chodil na klavír a na husle. To je tiež veľká pravda, ale wait, what? Jeho dlhoročnou partnerkou je Nadia Rusňáková, známa ako Nudlička, ktorá je tiež súčasťou niekoľkých jeho videí. A bro, a prečo si mi predtým povedal, že nemám priateľku? Takže je to moja priateľka alebo nie je? Takže Nudlička je jeho priateľka alebo nie je? Áno, Nudlička je jeho priateľka. Takto to má byť. Teraz to je pravda. Jej celé meno je Nadia Rusňáková a je dlhoročnou partnerkou Samuela Mištíka alias Muna. Často sa objavuje v jeho videách napríklad vo vlogoch alebo animáciách o ich vzťahu. Let's go, to je on. Takto, toto tu Googleové AI má jednu veľkú výhodu a to je to, že si môžete zobrať akúkoľvek takúto tému, nemusí to byť len akože ja ako youtuber, ale akokoľvek iná téma na tomto svete a môžete si urobiť kvíz. Urob mi prosím ťa kvíz o Studio Moon TV, aby som otestoval, či o ňom viem veci. A teraz mi tento Google Gemini v podstate vygeneruje tabuľku, kde sa môžem skúšať. Takže pozrite sa, vytvorí mi to normálne kvíz a stále mi to generuje viac a viac otázok a ja teraz na to môžem odpovedať. Aké je celé občianske meno youtubera Studio Moon TV? Daniel Šimeček, Matej Kováčik, Peter Hrivňák a Samuel William Mištík. OK, začína sa na S a V a je spojené s mestom Savinov. Jak je moje meno spojené s mestom Savinov? Ale OK, je to Dčko. Správne, Samuel William Mištík je občianske meno, ktoré Studio Moon TV používa, pod ktorým je známy. Ideme ďalej. Aké je umelecké meno Moonovej dlhoročnej priateľky? Umelecké meno, hej, toto je extrémne super, pretože v tejto dobe už aj herné mená začínajú byť umeleckými, lebo tvoríme na YouTube, že jo. Mesiačik! Sunny, let's go! Ej, oh môj bože, čo sa stane, keď dám zlú OK, tak mi to dá nesprávne. Sunny nie je prezývka, ktorou jeho priateľka známa v komunite. Nudlička je prezývka, pod ktorou je Moonová priateľka Nadia Rusňáková známa na sociálnych sieťach. OK, toto mi dáva zmysel, hej, toto je fajn. Dobre, ideme ďalej. V ktorom meste na Slovensku sa Studio Moon TV narodil a žil predtým, ako sa presťahoval do Česka? Toto je veľmi triky a kopu ľudí sa môže zmýliť. Toto je veľmi dobrá otázka v tomto kvíze, pretože niekto si môže mysleť, že OK, je to Sabinov, pretože stále promuje Sabinov, ale zároveň v Košiciach tiež niečo spomínal, že tam bol na škole a že
na internáte tam bolo bla bla bla. Prešove a Sabinov je prešovský kraj, takže možno aj ten Prešov je akože zvláštny a potom ešte je to samozrejme Bratislava, lebo je to hlavné mesto Slovenska. Ja som Slovák, keď ste si nevšimli. Fun fact, narodil som sa v Prešove, ale otázka znie, že kde som sa narodil a žil, jo. Takže v tomto prípade je to Sabinov. A správne, Sabinov je mesto na východnom Slovensku, z ktorého Studium TV pochádza, ale keby tam bolo len to narodil, že kde som sa vyložené narodil som sa v prešovskej pôrodnici, pretože v Sabinove pôrodnicu nemáme. Prečo tá kamera ide stále out of focus? Tak, OK, fix. Ideme ďalej. Ktorý typ obsahu tvorí významnú časť novej produkcie, kde často spracováva osobné príbehy a zážitky s vysokou produkčnou hodnotou? Politické Hej, viete, čo by bolo, keby som začal robiť politiku? Animované videa, recepty a varenie, to by bolo tiež fajn. Recenzia aut nie, ako tvorím videa s autom, ale nie sú to recenzie. Správne, animované videá sú jedným z jeho hlavným pilierom tvorby, kde s humorom rozpráva svoje zážitky. OK, ideme ďalej. Toto je úžasný quiz, toto ma hrozne baví. Akým veľkým úspechom na platforme YouTube sa úprimne už ani to veľmi veľkým úspechom na platforme YouTube sa Studium TV zapísal do histórie slovenskej scény. Prvý Slovák s miliónom zhliadnutí na každom videu. A nemá milióny na každom videu, väčšinou môj priemer je minimálne aktuálne takých 100-200 tisíc zhliadnutí. Úprimne už ani to veľmi nehrotím. Počas covidu to samozrejme bol úplný masaker. Počas covidu som mával 300-400 tisíc zhliadnutí úplne na pohodu, pretože každý bol doma, každý to sledoval, mal som najväčší hype. A môj rekord bol v roku 2021, keď som vydal video s nudličkou. Hneď potom, že som ju odhalil na animácii a to tuším malo nejakých 450 tisíc zhliadnutí za 24 hodín. To bol absolútny masaker. A vtedy bol každý v karanténe. Vtedy bol ten watch time úplne brutálny. Vytvorenie najsledovanejšieho slovenského filmu to rozhodne nie. Jakubisko sa teraz obráca v robe. Organizovanie najväčšieho gaming ja som si myslel gambling eventu v Európe. Som asi milión odberateľov, jo. Studium TV je jedným z mála slovenských youtuberov, ktorí prekročili hranicu 1 milión odberateľov. Čo je pravda, zatiaľ sme traja, ktorí to urobili so slovenským kontentom. Napríklad DJ Plutax veľmi nepočítam, pretože on je v zahraničí, takže tam to samozrejme dáva zmysel. Dokonca aj Fizi je aktuálne už na ceste byť prvý Čech s českým kontentom, ktorý získa 2 milióny odberateľov. Akurát začal vydávať shorty, ktoré sa dostali proste do Ruska a do Poľska, takže v kopu prípadoch ide o zahraničných odberateľov. Ale aj tak je to celkom cool. Ja ešte tie 2 milióny na Slovensku mám šancu získať. Ideme ďalej. V ktorom meste primárne žije a tvorí Studium TV so svojou priateľkou Nudličkou? Košice, Slovensko, Praha, Česko, Londýn, tam by sme dlho neprežili s tou terajšou situáciou, a Bratislava. Samozrejme Praha. Praha je úžasné mesto, kámo. Keby ste chceli to najlepšie v Československu, čo môžete mať, rozhodne je to Praha. Ešte pokiaľ nepochádzate z nejakého väčšieho mesta, alebo samozrejme keď ste Brňáci alebo Bratislavčania, tak máte radi to svoje akéby veľké mesto. A keď ste napríklad z východu Slovenska ako ja, kde nie je toľko možností, no tak ísť priamo do Prahy, no tak to je úplne akýby životný prevrat. Ale zase, pokiaľ by ste chceli v Prahe zažiť vážne ten taký klasický pražský, typický mestský, proste veľkomestský život, tak to musíte aj privolať k sebe, lebo nestačí len prísť do Prahy, zobrať si nájom a zostať na svojom byte od rána do večera. Musíte aj vychádzať vonku, nájsť si kamarátov, proste ísť na tie akcie, zajsť raz za čas do duplexu a spoznať nových ľudí, jo. Takže ľudia, ktorí chcete ísť do Prahy, no tak len toto máte na mysli. Ktorá z týchto zručností patrí medzi profesie, ktorým sa Samuel Miščík venuje popri svojej YouTube tvorbe? Sériový podnikateľ v gastronomii. Kámo, toto není ono, ja podpalím aj vodu, ideme ďalej. Fotograf a kameraman, profesionálny letec, špičkový softwarový inžinier. Fotograf a kameraman, v podstate je to subjekt môjho podnikania. Audiovizuálne služby, to znamená kameraman, fotograf a zároveň aj marketing, lebo mám spoluprácu a potrebujem to nejak spracovávať. Akú hru najviac popularizoval na svojom kanáli, pričom tvorí značnú časť jeho herného obsahu? Tu je to samozrejme Minecraft. Všetky tieto ďalšie 3 hry som hral, 2 som dokonca aj natočil, v GTAčku a Fortnite som aj točil. Na YouTube tu máte takto videá. Na LoLko som nikdy neprišiel, hej kámo. LoLko som nikdy nepochopil. A to som vážne hral nespočne veľakrát. Ako za mňa to bolo málo dynamické z hľadiska toho vizuálu. Ale čo som počul, no tak je aj dobre, že som to nikdy nehral, pretože prej sú pri tom extrémne rage. Víte, že Valmark Omega 3 podporuje celkové zdraví a také duševní vitalitu. Užívejte Valmark Omega 3 rybí olej každý den. Podpoří správnou funkci vašeho srdce, mozku a zraku. Omega 3 rybí olej ze žluté řady od Valmarku. Rybí prsty Frosta. Víme, co je dělá tak neodolatelné. Šťavnaté filé obalené v křupavé strouhance. Tak co ochutnáš je? Jasněčka! Rybí prsty Frosta. Neuvěřitelně chutné. Frosta. Chutně a jednoduše. Kedy približne vznikol hlavný YouTube kanál Studium TV? 2014. Áno, bol založený v januári 2014. A mal som ešte jeden kanál predtým, ktorý mi rodičia zmazali, ako dobre viete, takže to je tiež také. OK, ideme ďalej. Munová sestra má taktiež prezývku súvisiacu s jeho kanálom. Ako sa volá jeho sestra, ktorá je občas spomínaná? Lucia, Nadia, Diana a Klára. Je to Klára, áno. Munová sestra sa volá Klára Mišíková. Konečne to máme správne dané na tento stôl. Moja priateľka je Nudlička, moja sestra je Clarisa. Ten trapný moment, keď mi pod Reelska s Clarisou píšu fanúšikovia, že ju podvádzam s Nudličkou. Oni nevedia, to je masegra, kámo. Jo!
Skoro 9 z 10, lebo jednu odpoveď som dal na sklas zle, aby som vyskúšal, ako to funguje. Ale presnosť 90%, správne 9, nesprávne 1, preskočené 0. Analyzovať moju výkonnosť. Dostanem taktiež analýzu, čo mi išlo a čo nie, čo napríklad je super, keď napríklad si takto urobíte test z nejakej témy, z dejepisu alebo napríklad z biológie, no tak ono vám presne ukáže, že aké aspekty vám robia problém, na čo by ste sa mali zamerať. Ale zase je pravda, že bolo by to asi dosť zle, keby som ja sám o sebe nevedel kvíz. Takže toto môžete urobiť reálne so všetkým a takto si vytvárať kvíziky. Napríklad zo školských predmetov. A rozhodne by som to na vašom mieste využil. Je to deep research, to fakt jo. Chcete začať nový chat? Vyberám tohoto nástroja, začne nový chat. OK, let's go. Urob mi deep research o všetkých možných informáciách o Studio Moon TV. A ideme na to. Toto tu deep research je v podstate funkcia, ktorá v podstate povolí AI-ku urobiť vážne veľmi hlboký research alebo prehľad o nejakej veci. Takže teraz v podstate AI-ko robí všetko preto, aby o mne zistil čo najviac informácií, ktoré sú verejne dostupné. A tu taktiež môžeme vidieť, že z akých linkov alebo z akých videí, z akých zdrojov to všetko berie. Môžeme si tu pozrieť všetky weby, z ktorých ťahá tie informácie, aby sme vedeli, že tie fakta sú reálne podložené. Tu napríklad máme databáze youtuberov, takže v podstate toto AI-ko navštívi túto stránku, kde o mne zistí kopu vecí, prehľada vážne hrozne veľa stránok a potom to spíše do jedného celého reportu. A takto to funguje so všetkým. Keby som teraz takto napísal, dajme tomu, že urobí deep research o, ja neviem, sťahovaní národov z dejepisu, tak to urobí to isté. Za ten čas, čo sa ale dokončí hĺbkový prieskum, tak idem vyskúšať ďalšiu funkciu na tomto tu AI-ku a to je generovanie obrázka. A ja som sa rozhodol, že vyzvem toto tu AI-ko na kresliaci súboj. Takže ja mám tu svoj papier, na ktorý budem kresliť svoje veci, zadám prompt do tohto tu Gemini a ten, kto ten obrázok bude mať nakreslený rýchlejšie a krajšie, tak ten vyhráva. Vygeneruj mi animovanú postavičku od Studio Moon TV, ako behá po lúke. Takže môžeme ísť na to. 3, 2, 1. OK, mám to. Damn! Nevyzerá to najhoršie, ale môj obrázok má svoju ikoniku. To znamená, že ako by som to ja ohodnotil, samozrejme, že aj ako tento obrázok vytvorilo za pár sekúnd a proste vyzerá to omnoho detailnejšie a tak ďalej. Ale zase moja postavička vyzerá na mojej kresbe omnoho lepšie a autentickejšie. Takže by som tu dal remízu. Nakresliť podobný obrázok s Moonovou animovanou postavičkou, ale ako hra hry na počítači. 3, 2, 1. Extrémne narýchlo, ale čo ti dáva, Kriste, tu absolútne neexistuje žiadne pravidlo ničoho. OK, čo ti dáva, hej kamo, reálne ja som nestihol ani spraviť si vlasy. Toto už sa viac podobá na mňa, jo. Hej, toto ma prekvapilo, toto AI-ko je hrozne rýchle. Tu vážne musím priznať to, že Gemini bolo rýchlejšie, takže získava bod. A teraz ideme urobiť poslednú vec. Nakresli Moonovú animovanú postavičku s jeho priateľkou Nudličkou, ako si dávajú pusinku. Toto je moja posledná šanca na to, aby som sa Gemini vyrovnal. 3, 2, 1, let's go. O môj bože, toto je hrozne rýchle, ja nie som zvyknutý na tak extrémne rýchly ten, o môj bože, musíme sa nejak objať, takto asi, o môj bože, ja reálne vyhrávam, ja reálne som rýchlejší, yes, ok, hej, ja som si reálne mohol urobiť lepšie lasy trochu, asi takto nejak, bum, hahaha, ne, ok, tak Gemini to má, hej, ale musím brácho povedať, že toto mám actually krajšie asi urobené ja, pretože hej, toto, ako vyzerá to ako ja, ale furt tie vlasy sú iné ako moja animovaná postavička. Neviem, ja si myslím, že hlavne aj tú Nudličku som dokázal urobiť lepšie. Takže nebudem vám klamať, tu rozhodne bod získam ja. Aj keď toto AI-ko je hrozne rýchle, kámo, ako vážne, to je hrozne rýchle. Ale na môj animovaný štýl to nikdy nebude mať. To je posledné ospravedlnenie za to, že to AI-ko je len moc dobre v generovaní obrázkov. OK, poďme sa teda pozrieť na deep research o mne. OK, takže tu napísal moje základné informácie, úvod, kde bývam, aké sú moje základné informácie. Reálne mi to tu urobilo aj tabuľku, že ktoré moje kanály majú koľko odberateľov. To je super. Tu je moja evolúcia, Minecraft filmy zo SMTV Crew, strategický posun od anonymity ku odhaleniu, moderná éra, tu som si založil merch, hej, tu je toho vážne hrozne veľa, skade oni ľudia majú toľko informácií. Dokonca mi to tu dalo aj kľúčové milníky. Kedy som si založil prvý kanál, druhý kanál, kedy som dostal 100 000 odberateľov, 26. decembra, krása, o 10. hodine večer, marec 2018 rozpad Crew, ja si myslím, že to už bol február, keď sa nemýlim. Ale to je jedno, to nie je až tak podstatné. K marcu 2025 viac ako 1,14 milióna odberateľov. Google Gemini má každopádne aj mobilnú aplikáciu, kde sa dá porozprávať priamo z Gemini Live. To je najlepší slovenský youtuber. To je ťažké povedať, pretože najlepší je dosť subjektívne. Záleží na tom, aký typ obsahu ťa baví. Nie, ja sa ťa pýtam, že aký
aký je najlepší slovenský youtuber. Nie je to vôbec také ťažké. No, ako som už spomínal, najlepší je dosť subjektívne. Ale ak hľadáš niekoho s veľkým dosahom a popularitou, tak Gogoman TV je určite jeden z najznámejších slovenských youtuberov. Má obrovskú fanúšikovskú základňu a jeho herné videá sú naozaj kvalitné. Pozor zítra. Podľa viacerých zdrojov je najznámejším a najodoberanejším slovenským youtuberom Gogoman TV vlastným menom Daniel Štrauch z viac ako Pozor zítra! OK, aký je teda druhý najlepší youtuber na Slovensku? Druhý najlepší youtuber na Slovensku je Studio Moon TV vlastným menom Samuel William Miščík. Let's go! Gemini, milujem ťa, si tá najlepšia typka na svete! Ďakujem, som rada, že sa ti páčim. Ak máš nejaké otázky, Nemám! Studio Moon TV je najlepší youtuber! Teda, OK. Druhý najlepší, a prvý je Gogo. Pozor zítra. Veľmi krásne ďakujem Google za sponzorovanie tohto videa. Musím povedať, že táto spolupráca mi vážne sadla. A úprimne s čistým svedomím normálne sľubujem na mamu aj na všetkých. Tie kvízy ma tu veľmi bavili. Keby som sa mal učiť na nejakú tému, alebo by som mal mať skúšky z nejakého predmetu, tak rozhodne by som to skúsil cez tú AI-ko, ktoré vás to naučí. Taktiež aj ten Image Generation ma dosť prekvapil, aký bol rýchly. Reálne ma donútil kresliť takto, čo je čo povedať. A jo ľudia, toto bude z tohto videa všetko. Dúfame, sa vám video páčilo a ja sa budem tešiť u ďalšieho videjka. Zatiaľ!